EKG ani odbery nič nepotvrdili. Všetko vyzerá byť v poriadku. Vaše hodnoty sú viac než dobré. No, ja som to vedel. Srdce máte úplne v poriadku, nič vám nie je. To ja viem, čo je to srdce bolo. Takže môžem hneď odísť domov? No nie. Budeme sa o vás starať za peniaze daňových poplatníkov. Bežte, Bleskem, odchod. Tak to je skvelé. O hodinu mám aj tak dôležité stretnutie. Aby ste to nezmeškali. Ja som vedel, že manželka len preháňa, že mi vlastne... Čo je zase? Ako vám pomôžeme, Dianka? Nie je tu doktor Zima. Nie je tu Zima, je tu teplo. Vypadnite. Čo sa deje? Primárka ozháňa, na D1 sa stala nehoda, do matky s malým dieťaťom vrazil kamión. Do matky s malým... Ale veď, moja Inke s myšičkou sú na D1. Pán doktor, to ešte nič neznamená, ale veď... Pán doktor, prosím vás, dýchajte. Nádych, výdych. Oni sú tam auti. Nie sú to, toto ešte nič neznamená. Jirky, prosím ťa, ja mu dám niečo na upozorenie, ty zatiaľ... Nie, pustite ma, doktor! Chudák. Presne viem, ako sa cíti. Niečo podobné som prežívala ja včera. Áno? A takéto veci sa vám dejú často? Často? Ani nie. 2-3 krát do týždňa, viete, ako každému. Pán Kubica, ja viem, že máte dôležité stretnutie, ale nemohli by ste ešte chvíľu počkať? Čo sú tu? No nič, myslíš si, že vezú... Jeho ženu aj to je to? Aké to bolo auto? Neviete niekto, aké to bolo auto? Neviem, hasiči písali, že to bolo červené SUV. Ježiši Kriste! Ježiši! Ale veď Inge má červené SUV! Operačku! Pediatriu! Blesker! Sandra, zoberte to maša niekde preč a dajte mu niečo na upokojenie. Nikam nejdem! Čo sú to oni? O rodinných príslušníkov sa nestaráme, takže ste tu zbytočne. Doktor Zima, choďte do Riti! Už sú tu! Žena 32 rokov, autonehoda, bola pripútaná, má silné bolesti brucha a hematom v oblasti brušnej steny. Podozrenie na vnútorné krvácanie. Udávaj bolesť v oblasti stehna. Toto je 3-ročný syn, bol pripútaný v autosedačke, je bez vonkajších zranení, pri vedomí, stabilizovaný. Páči sa. To nie sú oni! To nie sú oni! Dobre, Sandra, zoberte si nástroj si doktora Mišaka, odvedte ho niekam preč a dnes už ho ničomu nepúšťajte. Zuzi, bereš si na starosti matku, telo, celotelové CT-čko a na operáciu si bereš vrabca. Doktor Zima, vy sa postaráte o to dieťa. Ahoj. Takže ja si myslím... Áno? Prepáčte, doktorka Hauptmann. Vilma, teraz mám terapiu, dobre? Jasné, len ja mám pacienta a... A? No a mám podozrenie, že má zhoršujúce sa epizódy panických záchvatov. Teraz tak nemôžem, dobre? Prídem za vami, keď skončí. Ale on terapiu. Sa ponáhla, vraj nejaké stretnutie, či čo? Jirkuš, musí to počkať. Jasné, ale mi napadlo, že či by som sedenie nemohol začať ja. Preboha, nie. To nie je infúzia alebo odber krvi. Toto je oveľa komplikovanejšie. Dobre. No? Nie, bezo mňa. Čakaj na mňa. Pardon. Takže,